Muži chcú dievča, čo vyzerá ako chlapec. Chcú ochraňovať, ale nesmie byť na to odkázaná. A musí mať orgazmus, ako keď ťa prejde parný valec. Ale s eleganciou. Po čom túžite vy? Patrick Marber, Closer. Hra o erotickej túžbe, sebectve a hľadaní pravej lásky. Od 11. apríla v divadle Arena. Hrajú Soňa Norisová, Rebeka Poláková, Marek Majeský a Martin Mňahončák. Réžia Juraj Bielik. Divadlo Arena. Najlepšie divadlo.